22. mája odštartovali ústne maturity aj v Košickom kraji. Skúškou dospelosti tu prejde dokopy 4800 maturantov. Na Strednej priemyselnej škole elektrotechnickej v Košiciach si dnes sadlo za zelený stôl 199 študentov. Najprv ma čaká angličtina, na to sa veľmi teším, dačo už poviem. Z toho som sa už narodil, no ale slovenčina to bude masaker, no. To neviem, čo si chcem vyťahnuť, čo nechcem. Na škole maturuje tento rok len 7 dievčat, zvyšok sú sami chlapci. K dispozícii mali aj tzv. Akademický týždeň, počas ktorého sa mohli na maturitu pripravovať. Celý akademický týždeň som sa drvil, poctivo a fú, už ku koncu som nezvládal. Akademický týždeň, neviem, či to môžem povedať, akože Netflix and chill a trošku práce, ale bol to Netflix and chill a trošku práce. Robil som hocičo okrem učenia. To je to najhoršie, že to si poviete, že sa chcete učiť, ale vôbec to nejde do hlavy. Do tried, v ktorých mali 20 minút na prípravu a 20 na odpoveď, vchádzali pomerne pokojní. A zdaj nízka miera stresu sa podpísala pod úspešné absolvovanie skúšky. Ja som nebol v strese, prečo byť v strese? V pohode to bolo úplne. Zmaturovali tisícky predo mnou, zmaturujú tisícky po mne. Myslím si, že nebudem tá jedna výnimka, ktorá nezmaturuje, teda dúfam. Úplne top pocit, keď odtiaľ konečne som vyšiel a proste radosť. Úspešnosť maturantov je pomerne veľmi dobrá, nechcem povedať, že výborná, veľmi dobrá určite. Máme veľmi, veľmi dobré počty úspešne zmaturovaných študentov, máme veľmi dobré výsledky na externej maturitnej skúške, ktoré vlastne hodnotíme celoštátne, takže verím tomu, že aj v tomto roku to bude rovnako. Študenti tu dnes maturovali z anglického a slovenského jazyka, ale taktiež aj z odborných predmetov. Maturitný týždeň ukončia vo štvrtok. Študenti budú postupne maturovať na 63 župných školách do 9. júna. Barbora Šalžian, Telke.